V rapovom priemysle to začína pekne vrieť. Eminem versus Benzino, Nicki versus Megan Thee Stallion, Ice Spice versus Lato a Cardi B. Dneska sa spoločne pozrieme do hĺbky vzťahu, alebo teda môžeme to už nazvať beefu, medzi reperkami Nicki Minaj a Megan Thee Stallion, alebo Thee Stallion. Celá táto dráma medzi Nicki a Megan začala vrieť počas tohto víkendu, kedy Megan vydala track s názvom His. Celý tento song je venovaný najmä rôznym Meganiným problémom alebo životným udalostiam, ktoré sa odohrali v jej živote. Ale konkrétne to bola jedna veta, ktorá zaujala Nickinu pozornosť natoľko, aby jej od toho dňa naozaj venovala niekoľko tweetov, čo prerastlo až do tak povediac menšej obsesie, kedy naozaj v tomto prípade sa podľa mňa Nicki rozpráva už sama so sebou, pretože Megan to ignoruje. Poďme sa spoločne pozrieť na to, čo Megan povedala, čo Nicki tak strašne rozrušilo. Nebudem vám púšťať celý ten song, nebudeme si prekladať celý ten song. Keby ste chceli preklad s výkladom na celý tento song, tak mi kľudne povedzte, veľmi rada sa do toho pustím, ale v tomto videu sa chcem venovať naozaj celkovo tomu beefu a to by bolo potom strašne nadlho. Takže poďme si pustiť iba ten krátky úryvok, alebo respektíve tú konkrétnu vetu, ktorú Megan povedala. V preklade tieto mrchy sa nehnevajú v skutočnosti na Megan ako na ňu, ale sú nahnevané na Megan's Law. Megan's Law je tzv. Meganin poriadok alebo Meganin zákon. Ide o federálny zákon v Spojených štátoch, ktorý vyžaduje, aby orgány činné v trestnom konaní sprístupnili verejnosť informácie o registrovaných sexuálnych delikventoch. Veľa fanúšikov a veľa ľudí sa domnieva, že práve toto je odkaz na Nicki a jej rodinu, respektíve jej manžela Kenneta Pettyho, ktorý je registrovaný sexuálny delikvent. Kenneth bol usvedčený z tohto zločinu v roku 1995 v svojich 15 rokoch, kedy sexuálne napadol 16-ročné dievča. Odpíkal si za mrežami 4 roky. Nicki si Kenneta vzala v roku 2019 a práve od toho momentu sa spustil strašný hejt voči osobe. V každom prípade po vydaní Meganinho songu His Nicki išla na live stream na Instagrame, na ktorom sa však vôbec neukázala. Nicki v tomto liveku znela veľmi rozrušene, pričom prehrala kúsok z jej dovtedy nevydaného diss-tracku Bigfoot. The one that lied on your dead mama. On your dead mama, lied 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 on your dead mama. Poďme sa však presunúť na úplný začiatok celého tohto beefu, celého tohto vzťahu. Nicki a Megan spolupracovali na Meganinom songu Hot Girl Summer, ktorý vyšiel v auguste 2019. Pred vydaním tohto songu sa Meg zúčastnila na Nickinom liveku, alebo to bolo naopak, že Nicki sa zúčastnila na Meganinom liveku, tak som z nej úplne istá. Kde sa smiali, vtipkovali a všetko vyzeralo medzi nimi úplne, že super. Megan na tomto liveku takisto priznala, že Barb. Barbs sú Nickiny fanúšikovia od roku 2008. Nicki na to povedala, že nemala vôbec v pláne hopnúť na tento song, no zamilovala sa doň hneď, ako ho počula a hneď v ten večer išla písať svoju časť tohto songu, za ktorý si mimochodom nepýtala ani cent, čo povedala Nicki neskôr. V roku 2020 sa Megan spojila s reperkou Cardi B, ktorá bola veľmi, veľmi známa svojou kontroverznosťou a tým, že mala z Nicki beef. A teda spolupracovali spolu s Megan na jej songu WAP, ktorý sa stal prvým songom na popredných priečkach rebríčku Billboard. V tom istom čase Nicki o Megan povedala: jedna z mojich najobľúbenejších vecí na Meg je jej túžba po vzdelaní. Je veľmi dôležité pre všetky ženy byť inšpirované dosiahnutím svojich cieľov aj mimo sociálnych médií, kde je ich fokus mierený najmä na to, ako vyzerajú a to, s kým randia v tom čase. Megan je krásnym príkladom toho, že ženy sa môžu a dokážu zabávať a zároveň byť múdre. V novembri 2020 Megan prehlásila, že aj napriek jej spolupráci s Cardi B, s ktorou sa Nicki proste briefovala a mali proste nejaké nezhody, tak sa jej vzťah k Nicki nikdy nezmenil. Aj napriek tomu, že jej vlastne dopredu Megan neoznámila o jej spolupráci s Cardi. A Megan k tomuto povedala: nemám pocit, že by som jej mala najprv zavolať.
akože Nicky. Pretože na konci dňa som stále umelec a mala by som mať voľbu, slobodu a možnosť pracovať s kýmkoľvek ja chcem. Na začiatku roku 2021 Nicky prestala sledovať Megan na sociálnej sieti Instagram a Megan je to samozrejme opätovala. V máji 2021 Nicky podprahovo disla Meg v jej novom songu Seeing Green, na ktorom spolupracoval aj Drake a Lil Wayne. V tejto vete Nicky doslovne hovorí, proste ten preklad, doslovný preklad tej vety znie divne, aby ste boli v obraze. Hovorí tam jedna pizza margarita s parmezánom a cesnakom. Tieto mrchy sú smedné, chápem prečo sú alkoholičky. Thirsty znamená v doslovnom preklade, ako som spomenula, byť smedný. Po nejakej tekutine skôr je to voda, ale v Meganinom prípade to je nejaký alkohol, nakoľko ona sama sa prezentovala, neviem, či sa stále prezentuje, ja ju nesledujem, ale viem, že sa veľakrát prezentovala, bola na rôznych liveách a pila proste Hennessy alebo nejaký iný druh alkoholu, ale prevažne to bolo Hennessy. Thirsty je takisto označenie, také slangové označenie byť smedný alebo proste priahnuť po sláve, po nejakej pozornosti. V septembri 2021, inak toto podľa mňa bola otázkou času, kedy sa toto všetko stane, pretože naozaj, keď som robila celý tento rozbor, tak som si tak uvedomovala, že ono to fakt nebolo takto. To proste trvalo v podstate od roku 2020, čo sú 4 roky, hej. Čo není málo. V každom prípade v septembri 2022 Nicky podprahovo naznačila, že Megan ju nútila piť alkohol počas toho, ako sa Nicky snažila otehotnieť. Hovorí, predstav si, že niekomu povie, že nechceš piť alkohol, pretože v tom čase si pravdepodobne tehotná, alebo sa o to pokúšaš. Toto povedala Nicky v septembri 2022 v jej Queen Radio Show. Pokračuje. A predstav si, že ten človek ti na to povedal, ale dievča, veď choď na potrat. Predstav si, že pridáš svoje tehotenské fotky na Instagram a ten človek ti ich ani nelajkne a ani nepogratuluje. Ale ako náhle pridáš fotku, ako ti Beyoncé poslala kvety s jej gratuláciou, ten istý človek sa snaží ti ich zrazu poslať tiež, lebo vidí príležitosť. Tie kvety sa ani za svet nedostali do môjho domu. Neskôr fanúšik pridal toto Nickyne tvrdenie na Twitter a označil tam Megan. Tá na to odpovedala retweetom s poznámkou lie. Ako lož. V marci 2023 vydala Nicky song s názvom Red Ruby the Sleaze, ktorý sa umiestnil v rebríčku Billboard na 13. mieste. Fanúšikovia si samozrejme hneď všimli niekoľko podprahových viet mierených voči Megan. Nicky v jednej konkrétnej vete povedala v doslovnom preklade, ale neseriem sa s koňmi od Christophera Reevesa. Christopher Reeves bol herec, ktorý skončil na vozíku po páde z koňa a umrel v roku 2004, pričom vlastne celý život do toho pádu bol pripojený na ventilátor. Koň sa v tomto prípade prepája s Megan, nakoľko jej pseudonymum je Megan Thee Stallion, Stallion je žrebec. A tu v tejto vete Nicky jasne naznačila, že jednoducho už s Megan nemá nič spoločné, naopak ňou možno pohrdá. Ďalšia veta z tohto songu je pravdepodobne tiež mierená voči Megan, kde Nicky hovorí v doslovnom preklade opäť Dorito mrchy sú nasraté, že nejsú načos. Načos znie ako not choose, alebo not chose. A teda, že neboli vybraté. Že oni nie sú tie, ktoré boli proste vybraté byť tá kráľovná, jednoducho nie sú tie, ktoré proste zožali tú všetku slávu ako Nicky. Na Megan táto veta odkazuje hlavne z toho dôvodu, že samotná Megan mala v kolaborácii s Doritos reklamu na Super Bowl. V novembri 2023 vyšiel Nickynin dlho očakávaný album Pink Friday 2, na ktorom má aj song s názvom FTCU, alebo teda Fuck This Club. A v tomto songu povie Nicky, táto veta bude fakt znieť debilne v preklade, ale zostaň vo svojej Tory, Líny, ty suka, ja nejsom Iggy. Naozaj po anglicky to je samozrejme tisíckrát lepšie, ale teda ide pravdepodobne na 99,9% o podprahový dis voči Megan, keďže bola postrelená Tory Lanezom v roku 2020 do nohy a takisto mala aj nejakú nezhodu s reperkou Iggy. Nicky tu odkazuje Megan pravdepodobne, že sa má jednoducho držať ďalej, pretože ona není Iggy, ona je to, pri nej jej to tak rýchlo neprejde ako pri Iggy, ale zároveň tu odkazuje na stay in your lane, zostaň proste tam, kde si, hej, že zostaň na svojom leveli, alebo na svojej úrovni, hej, pretože ku mne sa nepribližuj, pretože zaprvé ti to nedarujem a nebudem k tebe taká milá, alebo taká dobrá, ako bola Iggy, a za druhé Tory Lanez, čo sa prepája s tou lane, celé je to taká hra so slovíčkami, mi sa to veľmi páči, pretože ja mám tieto veci rada. V januári 2024, a teda pár dní dozadu vydala, ako som už na začiatku spomínala, Megan song s názvom His, v
ktorom okrem iného disuje aj Drakea, disuje Rihannu. Keby ste chceli rozbor textu tohto songu, kľudne mi napíšte. Ako som spomínala, v tomto songu mierí Megan práve na Nikkininu rodinu alebo Nikkininho muža Kenneta Pettyho. Nikki 2 dni na to vydala svoju odpoveď vo forme diss tracku Bigfoot. Celý tento song je venovaný samozrejme Megan, ale ja vám nebudem tu teraz prekladať všetko, čo tam povedala, pretože to by bolo naozaj nadlho a keby ste chceli preklad s výkladom aj tohto songu, kľudne mi napíšte, veľmi rada ho spravím. V každom prípade v takej skrátke si tu Nikki robí srandu z toho, že Megan napríklad z toho, že Megan má 3 Grammy, ale nemá žiadnu flow, nemá jednoducho žiaden nový ten prednes, hej, že jednoducho stále repuje o tom istom a stále repuje v tej istej rovine, proste není tam žiaden taký posun. Takisto, že klamala o postrelení, pretože nemá žiadnu jazvu, nevie sa trafiť do beatov a to najosobnejšie podľa mňa a podľa všetkých ľudí je to, že Nikki vytiahla vlastne jej mŕtvú matku. Okrem diss tracku Nikki neustále tweetuje, neustále postuje na Twitter bez odpovede, pretože Megan sa k tomuto zatiaľ absolútne nejak nevyjadrila, je ticho ako voš pod chrastou. Ja som si povedala, keď som šla na toto video, som si povedala, že ja budem nestranická, proste ja budem objektívna, preboha, nemôžem jednoducho si vyberať strany. Ja si nevyberám, ja sa naozaj snažím byť objektívna, hovorí to tak ako to je, ale nemôžem si pomôcť, niekedy proste musím streliť takú tú poznámku. V každom prípade jedine, čo Meg urobila, bolo, že pridala na Instagram story seba, ako sa hystericky rehoce. To je všetko. Odvtedy je ticho. Moje dojmy z tohto celého beefu zatiaľ a z toho, čo sa z tejto celej drámy, by som povedala, čo sa za posledné dni deje, ja osobne si myslím, že je za tým o mnoho viacej, než my vidíme, než my počujeme. Myslím si, že sa to dozvieme ten správny čas, ale pravdepodobne asi nie je všetko. Ja osobne som toho názoru, že Nikki to robí z nejakého hlbšieho dôvodu, pretože keby to bolo o tom, že žiali na ňu, alebo ja neviem, proste hocičo, hociaká blbosť, ktorú si veľa ľudí vymýšľa, tak by jej nevenovala toľko pozornosti, pretože naozaj aký mala Nikki beef, hej, z Cardi a nikdy jej nevenovala vyslovene toľko pozornosti a takýto diss track. Nikki takisto oznamila, že má ďalšie 4 diss tracky a že tento bol iba ako keby taký troll diss track. A ja pevne verím, že má pravdu a že to myslí vážne, pretože Bigfoot mierí na listinu najhorších diss trackov of all times. Nehovorím, že bol zlý, ale Nikki má naviac. Dajte mi vedieť, čo si vymyslíte o tomto beefe medzi týmito dvomi reperkami. Som veľmi zvedavá na vaše názory a takisto mi napíšte, čo by ste chceli vidieť ďalšie na mojom kanáli. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte krásny deň, čaute!